Vítajte pri tomto videjku. Včera mi prišli nože, čo som si objednal z Poľska. Sú to nože vzor 98, sú to gerlachy. Len sa ten názov už nepoužíva. Je to vysadkárska verzia, čepel ostrá z obidvoch strán. Takže materiál čepele by mal byť ako pri glogu. Pružinová oceľ. Ak vám idem ukázať, ako sa mi s nimi hádže. Militári to ide, dokonca by som povedal, že na väčšiu vzdialenosť ako s glogom. Neviem, čo bude robiť táto hlavica, vraj sa povoluje, ale to poriešim potom. A sú tam obidva. Takže hádže sa s nimi fakt dobre. Neviem, koľko vydržia, akú budú mať trvácnosť, ale snáď čo si prežijú. A keď nie, vrátime sa ku glogom. Tak čaute pri ďalšom videjku.